Hlas sa a vyhraj cenu svojho života. Čaute, sme Peter Bič Projekt. A chcete aj vy byť úspešný tak ako my, tak sa prihláste do najlepšej spevackej show X Factor. Príď do svojho mesta 14. a 15. decembra a bojuj o cenu v hodnote neuveriteľných 200 000 eur. Zabudni na Hlas. Ukáž, že máš v sebe niečo, prečo ťa DAV bude milovať. A my ti dáme 200 000 eur. Zažij X-Factor Weekend. Viac na xfactor.sk.